Nad váhom riekou našej rodiny hrozná sa vypína skala. A na tej skale zámku rozvaliny a v rozvalinách povesť zastaralá. Z Beckova tak ten starý hrad volajú, smutné sa tiene dolinou túlajú. Keď Andrej Sládkovič písal svoju báseň, Beckovský hrad už vyše storočie chátral. Kedysi sa volal Blundix, bludisko. Pod ním ležalo mestečko Beckov, podľa neho neskôr pomenovali aj hrad. Svojho času mu vládol Matúš Čák Trenčiansky. Beckov sa vtedy stal významným centrom obchodu a remesiel. Najväčší rozkvet Beckova nastáva na prelome 14. a 15. storočia počas panstva Stibora zo Stiboríc. Hrad tomuto poľskému šľachticovi daroval za verné služby uhorský kráľ Žigmund Luxemburský. Stibor, ktorý bol jedným z najvplyvnejších kráľových poradcov, začal svoj nový majetok prebudúvať na honosné rodinné sídlo. Pristavoval nové hradné objekty i kaplnku v gotickom štýle s bohatou architektonickou a maliarskou výzdobou. V 18. storočí hrad vyhorel a odvtedy sa z neho postupne stávala ruína. Prvé, aspoň čiastočné opravy sa začali až 200 rokov od požiaru. V druhej polovici 20. storočia sa vďaka rozsiahlej rekonštrukcii podarilo sprístupniť hradné nádvoria a veľkú časť Horného hradu. Rokmi, vinou poveternostných vplyvov nevhodných techník a materiálov, ktoré sa použili počas predošlých opráv, sa deštrukcia objektov i muriva obnovila. Beckovský hrad, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou, prešiel v nových spoločensko-politických podmienkach do vlastníctva obce. Domácim pribudla povinnosť starať sa o jeho ďalší osud. Veľké veci, myslím si, že vznikajú veľmi ťažko. Ľudia sú nedôverčiví a nebolo to jednoduché, pretože mňa keď pred nejakými 5 rokmi oslovila skupina ľudí, ktorí pôvodne pochádzajú z tohoto regiónu a mali záujem na zveľaďovanie kultúrneho dedičstva, tak tiež som váhal, tiež som si myslel, že sú to jedni z tých, ktorí prišli, povedali pár slov, odišli, ale tuto sa prejavil dosť veľký záujem o to, jak vstúpiť do zrekonštruovania hradu, jak ten hrad využiť do budúcna v rámci toku, ktorý sa ukázal raz za 1000 rokov, hovorím o eurofondoch, a tým pádom sme začali komunikáciu medzi zastupiteľstvom a aj občanmi. Aj napriek tomu, že niektorým občanom sú bližšie iné veci, ja to teraz sám pociťujem, keď počúvam či už niektorých poslancov alebo občanov, prečo sa robí hrad, prečo sa nerobia chodníky a niečo iného. Ale myslím si, že vždy je potrebné urobiť niečo, čo potiahne ľudí, či už návštevnosťou, aj inými danostami a príde aj to ďalšie, čo má prísť. Je to ale všetko, alebo sú to všetko behy na dlhé trate a nie je to jednoduché. Myslím si, že tých 10, 15 rokov, 20 je potrebné na to, aby sa tieto veci zrekonštruovali a mohli to priniesť obci Beckov nesmierne bohatstvo do budúcna. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal a slávnostne odozdal kľúč kastelánovi hradu pánovi Matejkovi, aby hrad spravoval. 19. máj 2012. Po 2 rokoch nútenej prestávky sa Beckovský hrad opäť otvára verejnosti. S vynoveným muzeálnym nádvorím Dolného hradu a zastrešenou kaplnkou. Beckov čerpá zo svojho historického dedičstva aj v Podhradí.
Zimné i letné beckovské slávnosti priťahujú na hrad i pod hradné bralo turistov z domova i cudziny. Návštevníkom i domácim sa naskytne možnosť vrátiť sa do minulosti a nadýchať sa atmosféry fašiangových slávností, folklórnych a speváckých vystúpení i remeselných jarmokov. Možno zhodou náhod rodičia asi pred 25 rokmi kúpili pod hradom v Beckove chatu. Bolo to také miesto, kde sme vlastne trávivali víkendy, skoro všetky víkendy a ráno sa zobudzate, pozeráte sa z okna na hrad. No a potom tak človek rastie, dospieva a jednoho dňa prišla ani nie ponuka ako taký nejaký spoločný nápad s kamarátom Borisom z Beckova, že keď nás obidvoch baví to organizovanie akcií a robíme to v takom malinkom, že či teda nespojíme sily a tak postupne sa začali písať teda tie dejiny prvých beckovských slávností, vtedy keď vlastne v obci už táto myšlienka v podstate umierala, už jeden ročník ani nebol. Vtedy sme prišli na zastupiteľstvo s projektom, ako znovu oživiť beckovské slávnosti a dať tomu nejaký nový šat. No a podarilo sa to. Posledné 2 roky ukazujú obrovský nárast návštevnosti a myslím, že keď si už len spočítame tú návštevnosť za rok, že čo tu príde ľudí, tak to vám poviem, to by zavidelo aj niekoľko 150, možno 200 tisícové mesto, kde ľudia 2-3 roky dozadu sa vám vysmievali, že čo tu za hlúposti rozprávate, toto nikdy v živote nemôže fungovať. A potom vidíte, že Zuzana Smatanová, Tublatanka alebo Gladiátor otvárajú oči, že pred takýmto hradom beckovským, že naskakovali zimomriavky na koži a zostávajú vo výpke potom sedieť a rozprávajú sa s nami a neponáhľajú sa nikam a hovoria, že to bol teda ozaj zážitok, aj keď koncertujú napríklad 160-170 koncertov v roku, tak potom nám ešte na Facebook vypisujú, že teda ozaj to bola pecka ten koncert, lebo ten Beckov má to strašného ducha, je to skutočné miesto, no spája sa tu veľa energií, všelijakých. Beckovský hrad vybudovali ako kráľovskú strážnu pevnosť na obranu severozápadných hraníc Uhorského kráľovstva. Vďaka svojej strategickej polohe kontroloval veľkú časť stredného považia a svoju úlohu si plnil. V priebehu stáročí hrad úspešne odolával nájazdom Tatárov a Turkov, ktorí plienili územie Horného Uhorska. Boli tu Nemci, pán v strednom veku, o 2 paliciach, a bol až na 3. nádvorí a keď zišiel dolu, pri poslednom schode oprel tie palice a poklonil sa smerom k tomu hradu. To ma tak upútalo, že viac si cenia ľudia, ktorí sem prídu cudzí, to dielo, ktoré kedysi tie ruky tých ľudí postavili, ako mnohí naši. Mladá generácia už v tejto dobe nemá ani záujem, by som povedala, nejako zvlášť o históriu svojej rodnej obce. Vedia, že je tu hrad, že bývajú letné beckovské slávnosti, že je veľa stánkov, že sa dá zabaviť, ale tú samotnú históriu, taký ten skutočný, to jadro tej histórie, tam by bolo treba u tých mladých ľudí viac vypestovať
Ale to znova záleží na spoločnosti. Viete, ako sa im kto venuje. Viete, mať pocit, že odniekiaľ pochádzam a to svoje rodné hniezdo viem aj reprezentovať vo svete. Sú aj tu takí ľudia. Napríklad poviem len jedného spomeniem, Peter Ondrejovič. Ten, kade ide po svete, všade reprezentuje. Chvála Bohu, sa mi pošťastilo si plniť svoje detské sny a to bolo vždycky o cestovaní. Ja som to mal asi v krvi. Už ako 5-ročný som sa raz stratil mojej mame a bez nejakého talania som z Nového Mesta, čo je 10 kilometrov, zamieril rovno do rodného Beckova a bez problémov som sa vrátil na peši. Samozrejme, že nemôže byť človek zaslepený do toho svojho jediného. Svet je plný neuveriteľných krás a bolo by hriech, keď človek má tie možnosti a dneska ich máme, tak ich aspoň čiastočné nespoznávať. Ja ich poznávam, myslím, že viac ako čiastočné. Stal som sa sprievodcom cestovného ruchu a vlastním teraz už aj takú malú cestovku. A rád sa vraciam na mnohé miesta na tejto planéte, ale to srdce máme tak ako ten Chopin, ktorý zomrel vo Francúzsku a svoje srdce nechal pochovať v Poľsku, tak či je to na druhom konci sveta, či je to v tej Južnej Amerike, že som bol 10-krát na Machu Picchu a 20-krát pod vodopádom Salto Ángel, ale vždy do toho Beckova 1000-krát sa sem chcem vrátiť. Ja nemám cítenie také senzibilné, že aby som cítil vyžarovanie. Ale každopádne mám nesmierne dobrý pocit. A keď sa vrátim aj zo sveta, tak častokrát sa hneď v najbližšej chvíli, kedy mám možnosť, tak idem na tú skalu podotýkať sa jej a vylie si niečo solo, niečo ľahké, len aby som mal ten bytostný kontakt s touto úžasnou skalou vápencovou, bielou, princeznou. Z hradu sa naskytá výhľad na Beckovskú bránu, zúženú časť Vážskej doliny. Okrem historických pamiatok v nej nájdete viaceré prírodné rezervácie so vzácnymi druhmi rastlinstva či hmyzu. V Beckove sa nájdu takí, ktorí sa popri svojej práci dobrovoľne starajú aj o toto bohatstvo. Ja robím aj predsedu SZOPK, no a máme tiež problémy s ľuďmi. Tu pribudli bytovky a prišlo sem veľa mladých ľudí, ktorí v podstate cítime to tak, ako aj v tých spolkoch a podobne, sa ešte nenašli v Beckove. Ja tomu hovorím tak. Postupne stárneme a ťažko získame mladých. No ja osobne teda, bol by som veľmi rád, keby sa k nám pridali, pretože je čo chrániť. Jednu takú veľkú akciu máme na jari, keď je tak žiab, ropuch, tak to trvá v podstate 20 dní, každý večer. No a sme toho roku prenesli 8000, skoro 900 ropuch. Chytá obrovské množstvo hmyzu, muchy, komárov a podobne. Toto začína. A tí, čo sa trošku venujú prírode, tak tí sem chodia, potom tu chodia už aj behávať. Ľudia, mladí. Za kopcom máme ďalšiu záhradkovú osadu, ktorá je nad Kalnickým družstvom. Je tam aj ďalší náučný chodník, ale včelársky. To znamená, že aj tam sa ľudia pohybujú. No a my by sme chceli prepojiť tento náš náučný chodník s tým Kalnickým, aby bol taký väčší okruh a ľudia sa mohli lepšie teda v teréne vyžiť. Priamo z okien školy sa pozerá na hrad už tretia generácia Beckovčanov. Od chvíle, keď sa tu vo vtedy novotvorenej škole začali učiť čítať a písať prví prváčikovia, uplynulo viac ako 50 rokov. Základná škola s materskou školou Jozefa Miloslava Urbana má svoje motto. Každý z nás je jedinečný. Spolu zmeníme svet.
Tu kedysi sídlila stará škola a ešte skôr dávno predtým tu bola kúria Dubnických, jedna z renesančných stavieb na území obce. Dnes chátra, ale azda sa dočká lepšieho osudu, tak ako bývala kúria rodiny Ambrovcov, v ktorej sa nachádza stála expozícia dejín Beckova. Tých, čo myslia na záchranu kúrie Dubnických, možno povzbudzuje príklad Trojičného námestia. Jeho dominantná časť, Trojičný stĺp a súsošie Svätej Trojice, boli ešte nedávno tiež v žalostnom stave a zúb času poriadne poznačil aj samotné námestie. Historické a kultúrne dedičstvo, ktoré Beckovu odkázali predošlé generácie, sa stará nielen obec. Viacerí podnikatelia, ktorí získali historické, ale schátralé objekty, im dokázali vrátiť ich niekdajší lesk. Tak ako v prípade tohto renesančného kaštieľa. Dnes sa využíva na reštauračné a ubytovacie účely. Od 17. storočia tu sídlili beckovské zemianske rody a v závere 19. začala budova slúžiť ako župný sirotinec, ktorý fungoval až do konca druhej svetovej vojny. Priamo pod strmým bralom Beckovského hradu stál od 19. storočia gazdovský dom známy ako Kúria Kolárovec. Svojho času slúžil ako stanica na prepriahanie koní na obchodných cestách. Neskôr poskytoval prístrešok i pohostenie pre pocestných. Po mnohých rokoch chátrania sa začiatkom nášho tisícročia opäť zaskvel v novej kráse a pod novým názvom Kúria Beckov. Plní tie isté funkcie ako kedysi, až na to prepriahanie koní. Citlivo skĺbené spojenie prírodného prostredia, histórie a súčasných potrieb. Beckovčania, myslím, sú hrdí na svoju minulosť, a aj na hrad patrične a určite sú hrdí aj na to, že sa narodil na evanjelickej fare Jozef Miloslav Hurban. Jozef Miloslav Hurban tu rástol 13 rokov, potom študoval v Trenčíne a odtiaľto z Beckova chodil do Kalnice, kde mal svojich krstných rodičov, ktorých mal veľmi rád, na ktorých často spomínal. A Beckov mal vrastený do svojho srdca, že jeho otec tu pôsobil ako evanjelický farár. A na to dosť teda ľudí sa odvoláva a to veľa ľudí spomína aj. A myslím, že aj malé deti vedia o tejto významnej udalosti. A určite sú hrdí aj na to, že tu pôsobil Štefan Pilárik, barokový spisovateľ. On tu bol farárom v 17. storočí. Kúsok od evanjelickej fary, v ktorej pôsobil Štefan Pilárik a v ktorej sa narodil Hurban, uzrel svetlo sveta Dionys Štúr, neskorší významný geológ, paleontológ a riaditeľ Ríšskeho geologického ústavu vo Viedni. Beckovským rodákom je aj lekár Ján Ambro, ktorý v časoch Rakúsko-Uhorska viedol prvú školu pre pôrodné asistentky na Slovensku v Bratislave.
Z Beckova zo šľachtického rodu Medňanských pochádza Ladislav Medňanský, ktorý patrí k najvýznamnejším stredoeurópskym maliarom prelomu 19. a 20. storočia. Neskôr žil vo Viedni a Budapešti, ale neustále sa vracal na Slovensko aj do Beckova, aby nachádzal námety pre svoje poetické krajinky. Poviem, že tu ľudia v Beckove majú takú svoju hrdosť a je to taká zdravá hrdosť, ktorá teda vyplýva z tej tradície, ktorá tu Beckov v sebe nesie. Vďaka podujatiam, ktoré tu organizoval obecný úrad, prípadne evangelický farský zbor a tu farský úrad v Beckove v minulosti aj teraz dáva najavo, že ľudia potrebujú materiálne, ale túžia to, čo v sebe tak asi nie sú, to duchovné a kultúrne. Nakoľko rehoľa školských sestier de Notre Dame, máme Združenie detí a mládeže Nodam, tak deťom sa venujeme už niekoľko rokov. Mávame s nimi stretnutia, kde sa snažíme rozvinúť v nich tie dary, talenty, ktoré tí deti majú. Takže sa im snažíme takto akože venovať im svoj čas a vlastne je to aj pre nich také využiť ten čas, ktorý oni majú, tak aby bol využitý tak zmysloplne. Samotní rodičia nám aj hovorili, že vnímajú aj zmenu u tých detí, takže je to také pozitívum aj z našej strany, že vidíme to ovocie v nich. A aj tak je to také pekné, že napriek tomu, že tie stretnutia mávame každú sobotu, že oni prídu a že sú ochotní od toho počítača odísť a prísť a vlastne robiť nejaké výrobky, zapojiť sa do nejakých športových aktivít, ísť s nami niekde na výlet, že vedia sa aj odpútať od toho počítača, že nie sú až takí závislí. Chodívame s nimi na bicykle a všetky činnosti, ktoré sa dajú, že sa zapojíme, tak ideme s nimi. Alebo dá sa vlastne v tomto reholnom hrať aj futbal, takže hráme aj futbal s deťmi. Boli sme v spevackom zbore v Novom Meste nad Váhom, 4 a v tom čase Beckovčania. No a bolo také, že bolo by dobre, keby, no tak sme väčšinou nedôverovali sami sebe, ani tým ostatným. Tak to dlho to zrelo. No a potom to dozrelo. V roku 2001 sme sa zišli raz, že pozvali sme všetkých takých, čo sme vedeli, že vedia trošku spievať, alebo spievali vonku, alebo už na pódiách.
No a niektorí teda v kostole, no tak sme sa potom dali evanjelická časť, katolícka časť a raz to bolo to na Jozefa, sme oslávili náš vznik. Takže vidíš, ako som sa pochválila, všetko, čo som Mám aj skúšku z dirigovania, som teda učiteľka hudobnej výchovy pre základné školy. Ostatní sú aj učitelia, aj neučitelia, niektorí sú zdatnejší, chodili do základnej umeleckej školy, ale tí, čo nečítajú noty, tak sú zase učenliví, že majú tie uši o to lepšie. Keď im čokoľvek drobné vytýkam, sú teda pozorní, tak to zaspievajú tak, ako to treba. Spievame pre radosť a pretože nás to baví a spolu nás to baví. A keď je ten úspech nejaký, aspoň taký, že na tých slávnostiach máme potlesk a neviem, na nejakom inom koncerte alebo vystúpení v tých kostoloch, alebo už teda, kde sme boli. Nie je toho veľa tých vystúpení, ale na to, že máme každý svoju prácu a každý svoju rodinu a neviem, čokoľvek iné, tak myslím, že sme dosť obetovali, ale keďže nás to naspäť oslovuje a rozdávame radosť, hovorím, že zároveň teda aj my sa tešíme. Zasa uplynul ďalší deň a Beckov sa ukladá na spánok. Zajtra opäť vyjde slnko a zasvieti na hrad, ktorý sa stáročia vypína na strmom brale. Zdá sa, že je stále rovnaký. A po stáročia sa po noci prebúdzajú do nového rána aj ľudia v Podhradí. Ale oni sú vždy iní. Ako v tom mote Beckovskej školy. Každý z nich je jedinečný. Mnohí z nich už svojím dielom menili svet. A mnohí ešte budú.